Dnes vám ukážem, ako robím voskovú depiláciu. Používam na to zrnka od Barberco. Páčia sa mi tým, že dobre zachytia chlpky a pritom sa ľahko odstraňujú z pokožky. Poďme na to. Nasypeme voskové zrnka do ohrievača. Teplotu dávam blízko maximálnej, ale nie úplne. Takto zrnka vyzerajú už o 10 minút pri danej teplote. Väčšinou túto službu vykonávam ako doplnkovú, čiže zapnem si ohrievač ešte pred strihaním, pokiaľ dostriham, vosk už je roztopený. Ale zhruba mu stačí 20 minút. Už sme dosiahli konzistenciu, ktorú potrebujeme. Má pripomínať hustý med. Nebyť príliš tekúta, ale zároveň sa pekne naťahovať. Začneme. Najprv si treba vyfúkať poriadne nos. A keď je o chlapa s fúzmi, treba mu dať servítku, aby si ich prikryl. A môžeme začať. Vezmeme si dve vátové tyčinky a skrútime ich týmto spôsobom. Naberieme malé množstvo vosku tak, aby tyčinky boli úplne pokryté voskom, ale zároveň sa zmestili do nosovej dierky. Dnes ináč obetujem svoje na ukážku. Kontrolujeme na ruke, či to nepáli, nadvihneme špičku nosa a vložíme tyčinku do nosovej dierky. Zopakujeme aj z druhej strany. Je to tam, čakáme pár minút, skontrolujeme, či vosk už stuhol a môžeme trhať. Jednou rukou pevne pridržíme nos, druhou rýchlo strhneme. Raz, dva, hotovo, nič zložité. Ešte by som vám rada ukázala, ako si trhám chlpky pod obočím. V prípade potreby sa trhajú aj nad obočím, u chlapov ešte nad kontúrami brady, alebo aj nežiadané kotlety. Ja mám stredné tyčinky vo veľkosti 110x8. Podľa mňa je to najuniverzálnejšia veľkosť vhodná na všetky oblasti. Naberiem tyčinkou vosk v takom množstve, aby vrstva vyšle 2-3 mm. Pokožku nejak špeciálne nepripravujem, stačí, aby bola suchá a odmasnená. Nanášame za rástom chlpkov. Za pár minút to má stuhnúť a trháme proti rastu. Zopakujeme z druhej strany a kontrolujeme výsledok. Po depilácii použijeme upokojujúci prípravok. Ja mám balzám, ale kľudne to môže byť aj krém alebo sprej, to čo máte. Hotovo. Ďakujem, že ste si to dopozerali do konca a vidíme sa.